Odpustová slávnosť k pani Márii Karmelskej v Trstenej sa pred 24 rokmi neskončila slávnostnou svetou omšou, ale oslavou Boha spevom a hudbou. Tak vznikol festival Spievame Márii, ktorý pokračuje aj v súčasnosti. Jeho súčasťou bola opäť modlitba, adorácia, svätá omša, ale i kresťanské piesne slovenských a zahraničných hudobníkov. Dvojdňový program vyvrcholil slávnostnou bohoslužbou, počas ktorej zasvetili farnosť Pane Márii. Neskôr pokračoval na námestí kultúrnymi vystúpeniami. Robíme to preto, aby sme oslovili ľudí nielen veriacich, ale aby sme, keď sa podarí a je to vonku na námestí, tak aby sme pritiahli ľudí, ktorí nemajú nič spoločné s vierou, ktorí idú okolo, pozrú sa, čo sa tu deje, možno tie texty tých skladieb dokážu niekoho osloviť a možno sa vie dokáže zamyslieť. V tomto roku je zhodou okolností viacero takých výnimočných vecí. Jednou asi z prvých je okrúhle výročie, a to je 290 rokov od založenia bratstva Škapuliarskej Panny Márie. Silní sme, keď veríme, že môže sa stať nemožné, že prišiel Od malinka sme boli vedení k tomu, že tá Panna Mária je tu s nami stále, že je to naša patronka a myslím, že každý aj z nás, aj doma pociťuje tu jej blízkosť a to, že sa môžeme ukrývať pod jej ochranný plášť. Mária bola v tom pláne spásy tá, ktorá vnášala niečo rodinné do toho celého. Držím tomuto festivalu palce a vyprosujem aj také príhovor Panny Márie. Nech sa tu taký ten rodinný duch stále živí a rozrastá. Myslím si, že aj v mojom živote mi Mária veľmi pomáha, aj v každodenných situáciách, takže som veľmi rada, že som tu dnes mohla byť. Čo sa týka toho odovzdania posolstva ľuďom, tak ja sa snažím odovzdávať ľuďom tú radosť. Snažili sme sa i na tomto festivale předat myšlenku z našich písní, že môžeme byť dobrými lidmi v obyčejném živote, tam, kde každý sme.